Ideme sa pozrieť za chlapcom, ktorý sa postará o hudbu aj s Pigom. Takže check. Takže zdravím vás Marek z Marekovej garáže. Zdravím vás Matis z Marekovej garáže. Zdravím vás Šimo z Marekovej garáže. A bubnovať budeme všetci. Všetci budeme bubnovať, aj niektorí nevedia ani bubnovať, ani tancovať. Ale dôležité je jedno, že všetci sa stretneme v sobotu 5. júna na Big Boy Session 2010, 10. výročie. V Bojiciach. Do piče! Do piče, pojďte všetci, keď Marek zabudne. Ideme preč.